O malý a veľký greb park sa naši rybári pravidelne starajú. Hospodári z miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu Poprad aj v týchto dňoch kontrolujú toky a nádrže. Zimné obdobie je na jednej strane pre prírodu odpočinkové, no na druhej strane aj dosť ťažké pre živočíchy, ako sú napríklad vodné organizmy. V podstate oni sú nastavené tak, že vlastne v tom zimnom období prežívajú v, takom, v takej letargii s spomaleným metabolizmom, nakoľko sa prispôsobujú teplote prostredia. Minimálne príjmajú potravu prakticky skoro vôbec, majú úplne spomalený metabolizmus a takýmto spôsobom vlastne tú zimu prečkávajú. Aj dokonca pod ľadom, čiže aj tá spotreba kyslíka je vtedy oveľa, oveľa nižšia. Celkovo tie podmienky pre život rýb sú obmedzujúce a stále sa zhoršujú, tak ako v lete sa voda prehrieva čo má negatívny vplyv na lososovité ryby, čiže pstruha potočného a lipňa mianového, tak zase v zimnom období sa tá ryba nemá pomaly kde skryť. A konec koncov, keď dojde na jar k odmeku, a tieto ľadochody sa pohnú, tak zase ďalšia pohroma pre ryby, lebo dojde k rozdrteniu ryb plivom tých ľadochodov, ktoré neberú ohľad na žiadne živočichy, ktoré sú vo vode. Minulý rok bol príliš teplý a zrážky nepribudli ani v jesennom období. Takže v tomto zimnom období máme katastrofálne nízku hladinu v rieke Poprade vo Velickom potoku, taktiež v prítokoch. V niektorých častiach je 3 korita suché a voda preteká len v jednej čtvrtine korita, čiže podmienky sú pre ukrývanie ryb katastrofálne. Hospodári z miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu v Poprade pravidelne kontrolujú toky a nádrže. Pravidelne presekávajú diery pri prítokoch, aby dochádzalo k sličeniu vody, ale nakoľko my máme obidva rybníky prietočné, nemusíme robiť nejaké väčšie otvory, aby dochádzalo k úniku plynu. Pokiaľ je voda stojatá, začne postupne zamrzať pri 0 až minus 1 stupni. U tečúcich vody je to iné, nakoľko sa v tej rieke, sa voda hýbe, záleží o rýchlosti prúdenia. Rybník zamrzá okamžite, ako začne mrznúť. Vtedy mnohí oprášia korčule a využívajú vodnú plochu aj na jeden zo zimných športov. Na rybníku sa však korčuluje len na vlastné riziko a nie je to riziko len pre ľudí. Pri pohybe tých korčul sa ten zvuk pod hladinou strašne rozlieha a ryba je plachý tvor, takže tie ryby nemajú kľud, nemôžu kľudne Zazimovať, ale sú neustále rušené týmto korčuliarmi. Prírodzené vodné plochy sa s tým však dokážu vyrovnať a rybári zatiaľ nezasahujú. Ale na druhej strane by sme chceli poprosiť aj týchto ľudí, ktorí sa tu korčulujú, bo už máme aj takýchto aktivistov, ktorí prídu zo štvorkolkov s pluhom a, miesto toho, že by to ručne otrnuli ten sneh, tak behajú tu s mechanizmami, čo je nepripustné. Je to súkromné vlastníctvo, je to označený revír, rybník, kde sú aj označené tabule, že je to zákaz plávania, člnkovania, kúpania. Pozor, prejazd po vodnej ploche akéhokoľvek mechanizmu alebo motorového vozidla ako bicykel, štvorkolka je striktne zakázaný. Pri úniku nejakých kvapalín, hydrauliky alebo nebodaj paliva dojde ku kontaminácii vody a guhinu. S takýmito ľuďmi sa budeme vysporiadať prostredníctvom Mestskej štátnej policie s tým, že budeme na, na nich dávať trestné oznámenia. No a z bezpečnostného dôvodu a z hľadiska platných stavebných predpisov pribudlo v poslednom období na rybníku aj osadené zábradlie.